prebudza do výnimočného rána. Už o chvíľu privíta 20 žien z celého Slovenska, ktoré tu začnú písať svoj vlastný príbeh o kráse, sile a odvahe. Práve tu a práve teraz sa začína cesta k prestížnemu titulu Miss Universe Slovensko 2025. Miss Universe búra hranice aj stereotypy. Tento rok sme nehľadali ideál krásy, ale ženy, ktoré niečo vyžarujú, bez ohľadu na vek. Z tisícok prihlásených dostalo šancu práve týchto 20. Pre jednu z nich bude táto súťaž zlomovým momentom. Tak bola som prekvapená, akože nečakala som to úprimne. Bola som veľmi šťastná a hneď som bola mamine s tým. Vlastne tie pocity neviem ani opísať, pretože to bolo konečne splnený sen vlastne. Ja som bola v nemom úžase, ja som to nečakala, ja som to brala tak, že buď alebo, že ja mám také heslo, že všetko je tak, ako má byť. Prichádza prvá výzva. Semifinalistky dorazili úplne bez make-upu a teraz majú hodinu na to, aby si sami vytvorili svoj prvý súťažný look. Len s pomocou dekoratívnej kozmetiky Essence a stylingových nástrojov Babyliss. Netušia však, že práve táto výzva môže byť ich posledná. Niektoré z nich súťaž opustia. A túto správu im prinesie samotná porota, ktorá už je na ceste. Hledám výjimečnou osobnost, ženu z vizí. Nejde o styl, ale o jedinečnou esenci osobnosti. Krása dveře otevírá, ale jen vnitřní síla a odhodlání je udrží otevřenou. Jedna z vás má presne to, čo hľadáme. A verte mi, ja to poznám. Díky, za minutu nás navštíví porota. Nezapomeňme je přivítat potleskem. Já vás tady vítala. Ten nánik mi každopádně. Za malou chvíli se s vámi potkáte ještě s porotci a každá z vás nám ukáže tímhle. Teraz je ten moment, tedy, když se rozhoduje a my dáme tomu maximum, protože z každé dvojice může postupit iba jedna z vás. Títo postupující potom vytvoríme top 10 a tá sa pká ďalšie výzvy. Ja vám tedy prajem veľa šťastia. Dámy sú pripravené a teraz je čas, aby každá spoznala svoju súperku, pretože už o pár minút dvojice po prvýkrát predstúpia pred porotu. Ako veľmi sú súťažiace nervózne a aký veľký rešpekt v nich vzbudzuje ich protivníčka. Som aj mierne nervózna, ale teším sa, čo nám dnešný deň prinesie. Prirodzene nejaký stres tam je, ale myslím, že v takej zdravej miere, ako keď vám na niečom záleží. Mám vedľa seba nádhernú súperku a naozaj sme si vyrovnané, mám k nej veľkú úctu, tak som zvedavá, ktorá z nás bude lepšia. Som si vždy istá sama sebou. Je mi jedno, vedľa koho stojím, pretože viem, kto som. Semifinalistky nemajú čas váhať ani premýšľať. Po dueli ich hneď čakajú rozhovory a fotenie. Ďalšia šanca ukázať, čo v nich naozaj je. Teraz prichádza na rad hlasovanie. Nie porota, ale samotné súťažiace rozhodnú, kto postúpi ďalej. Sledujú záznamy duelov a z každej dvojice volia tú lepšiu. Hlasovanie prebieha anonymne a jeho výsledok môže všetko zmeniť. Tak je to také veľmi napäté, pretože tu 20 nádherných dievčat zo Slovenska sú také náročné a necháme sa prekvapiť. Sú to veľmi zmiešané pocity. Ťažko sa mi opisuje, čo práve prežívam, lebo na začiatku to bol stres, teraz už je to také uvoľnené, ale stále som v takom napätí. Ale čakal som možno aj niečo horšie. Vôbec som nečakal, že prvý deň bude takto vyradzovací, ale tak musíme sa vysporiadať aj s výzvami. Děkuji vám, dámy, za dnešní prezentaci, ale vaše hlasy rozhodly. A nyní je na mě vyhlásit 9 jmén, která postupují do dalšího kola a udělají krok na černou plochu.
Patricia Truchlíková, Frederika Jobková, Sára Segešová, Adriana Zajecová. Toto jsou dámy, které podle vás postupují. Ale my jsme trochu zamíchali kartami. A nyní jen na kolegovi Filipovi, který bude váš anděl strážný a rozhodne, které 2 další dámy postupují do dalšího kola. Ja som veľmi rád za túto príjemnú povinnosť zachrániť a posunúť ešte 2 dievčatá do tej tými dámami sa stávajú. Paulina Sekeresová a Daria Kajdli. Dámy, bohužel nyní vidíte, ale že je vás top 11 a do dalšího kola postoupí pouze top 10. Nyní je na Debbie, aby vyhlásila dívku, respektive jméno dívky, která se dalšího kola nebude účastnit. Je normálně úzko, protože je to opravdu nepříjemná role, když bych řekla. Každopádně jedna slečna musí opustit tuto soutěž, Michála Pospíšilová. Vy, co zůstáváte na černé ploše, se stáváte top 10 Miss Universe Slovensko a já vám tímto gratuluji. Děkuji, že nás podporují a doufám, že budete nás podporovat i nadále. Moc si vážím, že jste dorazili. Vás všem si vážím. To je skutečně moc. Děkuji. Byli jste skvělí, dámy. Top 10 Miss Universe Slovensko je známa. Videli sme úľavu v očiach tých, ktoré sa o krok priblížili k prestížnemu titulu Miss Universe, ale aj sklamanie tých, pre ktoré sa dnešným dňom súťažná cesta skončila. Určite som sklamaná z toho, že som sa nedostala ďalej, ale určite to prajem dievčatám, ktoré sa dostali a teraz nebudem závislivá a chcem im to dopriať, takže dúfam, babi, že sa budete najviac snažiť a že zabojete o tú šancu čo najviac. Určite sú tu trošku pocity aj sklamania, ale zároveň si myslím, že bolo to pre nás všetkých náročné a už iba to, že som sa dostala tu do top 20 je pre mňa veľký úspech. Moje aktuálne pocity sú možno trošičku sklamanie, ale zároveň trošičku úľava, lebo to bol dosť náročný deň a už sme boli aj všetky s dievčatami vlastne unavené. Tak možno aj dobre, že už konečne také voľno. Tým sa troška sklamaná, ale myslím si, že všetko sa deje pre niečo a asi to tak malo byť, že idem domov za svojou dcerkou. Momentálne mám v plánu vrátiť sa a začať sa učiť konečne na moje skúšky. Pre 10 postupujúcich sa týmto výzvy len začínajú. Na svetových súťažiach niet času na oddych a rovnako náročný deň čakal aj na ne. Každá z nich dostala jeden produkt od Babylissu, prešla bleskovou premenou a mala jedinú šancu zhotoviť fotku, ktorá tento stylingový nástroj predá. Tahle výzva ukáže nejen jejich styl, ale i to, jak ho umí prodat. V tejto výzve majú šancu ukázať svoju všestrannosť a my potom zhodnotíme tú najlepšiu fotku ich finálneho looku. Vítězka Miss Universe Slovensko by měla obstát nejenom na poli modelingu, ale také na poli influencingu. Bude totiž reprezentovat nejenom naši organizaci, ale také partnerské značky, které stojí za naší soutěží. Jen ta nejlepší obstojí. Hodnotenie One Picture výzvy nebolo pre porotu vôbec jednoduché. Počas fotenia vládla skvelá atmosféra, no stále išlo o súťaž a v tej nemôžu uspieť všetci. Vítajte dámy. Máte za sebou zaujímavú challenge, ktorá ale nie každému vyšla. Tak sme sa rozhodli urobiť jeden krok. Ste nervózne? Poprosím, aby pred nás predstúpila Sára Segešová. Sára, tvoj výkon sme ohodnotili ako najlepší a túto výzvu vyhrávaš. Blahoželáme. Výborný výkon. Z tisícok prihlásených zostalo len 10 najlepších, ale to najťažšie ich ešte len čaká. V ďalšej epizóde prejdú rukami stylistov, kaderníkov aj vizážistov a pred objektívom sa ukážu viackrát. Miss Universe Slovensko 2025 zistíte už na budúce. Milé dámy, dovolte mi povědět moje okouzlení a okouzlení všech porodců z vašeho dnešního výkonu. Gratuluju vám a můžete